Zdravím a pozdravujem. Takže máme tu tentokrát analogové spínacie hodiny s 24-hodinovým režimom. 24-hodinovým režimom, preto lebo tie nie sú po jednotlivých týždňoch, akože tie týždňové, ale majú ciferník s, dá sa tomu povedať, že ciferník s 24-hodinovou stupnicou, 24-hodinovým režimom. Dosť veľa ľudí mi teraz píše, alebo vidím po fórach, že má problém ich nastaviť. Nastavujú sa veľmi jednoducho, ukážem, že ako. V prvom rade na boku sa môže nachádzať takýto prepínačík, ktorým sa prepína do trvalo zapnutej pozície alebo čas. Čiže trvalo zapnutá pozícia alebo čas. Na vrchu sa vám nachádza stupnica hodinová, čiže od 1 až po 24. Na boku toto čierne máte zúbky, ktorými vlastne štelujete, kedy sa má zapnúť. Šípočka vám musí ukazovať aktuálny čas, momentálne aktuálny čas táto šípočka. A táto šípka, ak ju tam máte, tak vám ukazuje smer točenia toho ciferníku, čiže tento smer konkrétne. Do druhého smeru sa nedá, je tam poistka, zacvakne sa to. Čiže iba v jeden smer. Ak chcete tieto hodiny naštelovať, prevráte si ich na bok a všetky zúbky dookola máte dohora. Tie zúbky sa dajú stlačiť smerom dole. Neviem, či to je dobre, to je vidno. Tak to tam vám naklopím. Čiže oni sa dajú takto postláčať dole. Ak sú stlačené, tunak sa to, pozor na to, tunak sa to nedá, lebo v tomto mieste je zúbok pre ten časový spínač, čiže si ho dáte hore, ak sa vám to zasekne a dotlačíte si ten zúbok. No, to by sme mali tak okrajovo. Čiže ak to máte takto dole, to znamená pozícia, kde to bude svietiť, kde vám ten zúbok, tento bočný, zapadne a zopne vám relé. Ak si chcem nastaviť, teraz ukážem čas, napríklad od 7. si dáme, čiže si nájdeme 7 až do nejakej 20. Čiže od 7. všetko 11, 12, 13, 15, 16, 17, daj do 20. Stlačíme do dola, vidíme, že sa nám to odokryje. Čiže tu nám to bude vypnuté, toto všetko. To bude vypnuté a tunak začína zapnuté. Teraz si nastavíme aktuálny čas, čiže máme 21 hodín v mojom prípade. Takže to skrútime na 21 a pripojíme do elektriky. Odteraz nám to bude fungovať, rátať a tak ďalej. Pri výpadku prúdu samozrejme sa to odstaví a prestane to počítať. Musíte dbať, aby tie, kde chcete, aby vám to svietilo, aby tie zúbky boli pekne zatlačené, aby nebol nejaký zúbok takto dohora. Hej? Čiže všetko pekne, aby bolo zatlačené. To je všetko. Dúfam, že vám to pomohlo. Tak sa majte.